To sa mi takto. Takže $44. Bolo 15 stier. Čoho? Točov. Ale chápem, musím. Vinco nevidel, pozor. A na ťahovali. Na 29 minus. Hodina zbýva. Toto. Пять. А ты стопу? Ktoré možnosti majú všetky slová dlhú slabiku. Rozhojda, hlasné, staré, dierka, vinsok, hodiny, ozubené, kukúčka, pavúk, plietol. Mali sme nájsť tieto prírody. Niečo, čo obsahuje samohlásku a alebo i. Tráva. Niečo mäkké s dvojhláskou. Kôra. Niečo, čo obsahuje mäkkú spoluhlásku. Datelina. Niečo zelené a hnedé. Ihličie. Niečo zo živej prírody. Takéto. Niečo, čo obsahuje písmeno s rozlišovacími znamienkami. Takáto šiška, čo má š a je to mäkčie. Niečo, čo sa začína na tvrdú spoluhlásku. Kvietok. Niečo drevené, patik. Niečo neživej prírody. Niečo, čo sa ti zdá pekné. Kvietok cigánka.